Ne, ja rozprávam. Aj, dobre, filmuje tamka. Tam tam hrajú hejkriska, sú trápni, tam hrajú. Ideme, Miško? Do vody. Ozor ide, daj voči. Mič. Ideš, Mič. Točíš video, alebo iba blíkaš? Počúva, ty ideš do vody? Tebe nebude zima? No poď. Ty prvá. Za druhá otázka. No poď. Poď, Mišo, nemáš toho chodiť. Ja aspoň volejbal hrať. Oddychuje na Mišku. Ale sme jediní, chápeš? No a čo? Potom chytajú ešte. Čo, práve to? Idete, idete, áno. Zakýute!